Aké je to stráviť jeden deň v koži pedagóga, si vyskúšali žiaci z gymnázia svätého Cyrila a Metoda, ktorí si so svojimi učiteľmi vymenili na jeden deň svoje pozície. Netradičný vzdelávací deň dovolil pedagógom na tejto škole nahliadnúť na vzdelávacie hodiny z inej perspektívy. S nápadom výmeny prišiel školský žiacky parlament pri príležitosti Dňa učiteľov. Žiaci takýmto spôsobom chcú aj ako sami poukázať na aj náročnosť a dôležitosť toho povolania, takýmto možno, že osobným spôsobom aj vzdať hold a vďaku všetkým vyučujúcim na našej škole. Žiačky to poňali naozaj veľmi profesionálne a zodpovedne a žiaci sú aktívni, zapájajú sa, hodina sa im páči a z môjho pohľadu tiež sa mi páči aj ich prístup, aj celkovo ten priebeh hodiny a ich angažovanosť. Ako to vlastne dneska tí vaši študenti zvládli, ako ich hodnotíte? Výborne, nečakala som, že to až tak dobre zvládnu, takže verila som v nich, ale je to lepšie, ako som očakávala. A teda pripravili nám krásny darček a tešíme sa z toho. Je to najväčšia odmena, akú môžem mať, keď sedím chvíľočku v pokoji, nemusím behať, stále rozmýšľať a si to celkom užívam. To pekná odmena, taký wellness v podstate. Ako sa ti páčila tá pozícia učiteľa, ktorú si dneska zastáva? Bolo to veľmi zaujímavé, taký nezvyk. Určite príprava bola veľmi náročná, čo som naozaj neverila, že to tí učitelia majú také náročné. Veľmi dobrá skúsenosť, ale zároveň aj dosť náročné, lebo si človek musí naštudovať materiály pre tú hodinu a v podstate musí veľmi veľa vecí o tom vedieť, keďže to musí podať druhým ľuďom. Čo hovoríš na dnešnú hodinu, ako sa ti to páči? Bolo to super ako vždy, keď Mišo má niečo robiť takéto pred nami a spolužiakmi, takže bolo to super. Určite je to zaujímavá skúsenosť, hlavne pre Miša, pretože on má akože strašne rád literatúru, tak mu to prajem. Hej. Ako sa ti to páči? Takže keďže Michal ju učí a je teda expert na literatúru, tak je to akože veľmi profesionálne, čiže páči sa mi to veľmi. Myslím si, že možno z tej pozície toho študenta viac poznáš tých spolužiakov a vedel si im počas tej hodiny možno trošku tak viac výsť v ústretí ako ten pedagóg. A myslím si, že v tom minimálne, koho by som mohol vyvolať, alebo kto by mi vedel odpovedať na otázky určite. To je trochu jednoduchšie pre mňa ako pre pedagogičku, tým, že ich poznám. Viem, ktoré sú ich plusy, ktoré sú ich mínusy, takže som im mohla pomôcť sa posunúť tým smerom, ktorý im ide. Miriam Poláková, televízia Nitrička.